Vitajte na Gnosty. Dnes sa budeme venovať veľmi zaujímavej a historicky prelomovej stavbe v južnom Turecku Göbekli Tepe. Mainstreamová veda v posledných rokoch dostáva viaceré rany. Naratív, ktorý pretláča, že sa ľudstvo prirodzene vyvinulo od jaskinného človeka až po moderného podnikateľa, sa ukazuje nie tak celkom pravdivý. Viaceré teórie o vývoji ľudstva totiž postupne prestávajú dávať zmysel. Začínajú sa ukazovať nevysvetliteľné skoky v evolúcii, ktorými ľudstvo masívne predbiehalo dobu. Dokonca v niektorých prípadoch sú staroveké stavby tak technologicky pokročilé, že sa nad nimi pozastavia aj súčasní stavbári či architekti. Isto si z hodín dejepisu pamätáme na Zamarovského príbeh o nemeckom archeoamatérovi a podnikateľovi Heinrichovi Schliemannovi, ktorý žil v 19. storočí. Bol priam posadnutý víziou nájdenia bájnej Troje. V tom čase to bol mýtus, bájka, nereálna predstava, že staroveká Troja by mohla skutočne existovať. Predsa nevieme o nej pár tisíc rokov, tak určite neexistuje. Odhováranie druhých ho však v pátraní nezastavilo a veril, že Troju nájde. Preto sa rozhodol vycestovať na územie Turecka do okolí Hisarliku a spolu so svojím tímom začal kopať. V roku 1873 sa nemožné stalo skutočným. Heinrich Schliemann objavil Troju, tým prepísal dejiny a potvrdil, že niektoré historické mýty môžu naozaj byť skutočnosťou. Koľko podobných stavieb sa ešte skrýva zabudnutých pod zemou? Také je práve Göbekli Tepe, ktoré skrýva mnoho záhad. V roku 1963 Chicagská univerzita prezentovala výskum južnej časti Turecka, kde sa našli pozostatky hrobov a artefakty z neolitickej doby. Týmto objavom sa však neprikladal zvláštny význam, nakoľko podobných hrobov sa v danej lokalite nachádzalo pomerne dosť. Zlom nastal až v roku 1994, keď sa Klaus Schmidt rozhodol znova preskúmať a prehodnotiť túto lokalitu. Vydal sa na juh Turecka do provincie Urfa blízko hraníc so Sýriou. Po rozhovoroch s miestnymi farmármi sa dohodol, že mu pôjdu ukázať jedno zaujímavé miesto ležiace na ich pozemku. Farmári tam pred časom boli s pluhom a zavadili o zvláštne kamene. Schmidtovi sa však nezdalo, že ide o hrobové kamene, a tak sa ďalší rok vrátil aj s celým tímom a začali výkopové práce. Tak bolo objavené Göbekli Tepe. Už prakticky po pár dňoch bolo jasné, že objavili niečo naozaj unikátne. Tieto práce prebiehali roky, ukončili ich až v roku 2014, po 20 rokoch od ich začiatku. Göbekli Tepe sa stalo tiež svetovým kultúrnym dedičstvom. Význam tejto stavby je predmetom diskusie a špekulácií, pretože je jasné, že nejde o sídlo, ale je to miesto náboženského využitia. Čo je teda Göbekli Tepe? Architektúra tejto stavby je mimoriadne záhadná. Ide o megalitickú stavbu, ktorej vedci datujú rádiokarbonovou metódou vek až 11 600 rokov. Podľa hlavného prúdu archeológov nepatrí do žiadnej z pre nás známych kultúr a tvrdia, že Göbekli Tepe bolo postavené neolitickými lovcami-zberačmi. Je to najmä preto, lebo na mieste boli nájdené hroty šípov, pazúrik, ako na mnohých ďalších miestach v oblasti. Musíme si však uvedomiť, ako časovo a energeticky náročný je systém žitia lovec-zberač. Pri stavbe, ako je Göbekli Tepe, je nutné disponovať znalosťami plánovania, základov stavieb a architektúry. Preto dokázať postaviť stavbu, ktorá vyžadovala znalosti využívania vápencových kameňolomov, znalosti rezania skál a vedieť spracovať viac ako 50-tonové bloky do presných tvarov. Keď berieme do úvahy veľkosť a komplexnosť tejto stavby, tak sa tieto tvrdenia zdajú objektívne nemožné. Je teda veľmi nepravdepodobné, že by primitívni ľudia neolitickej doby, nepriradení k žiadnej civilizácii, niečo také len tak z pasie postavili. Je potrebné prizvukovať, že Göbekli Tepe nie je obydlím. To znamená, že ľudia, čo ho postavili, museli bývať niekde v priľahlom okolí. Na stavbu bolo nutné mať premyslený systém manažmentu budovania stavby, plánovania, delegovania práce, zásobovania pracovníkov potravinami a vodou.
Preto stavitelia Göbekli Tepe boli s najväčšou pravdepodobnosťou vyspelí ľudia, ktorí vedeli obrábať nielen kameň, ale aj pôdu, mali domestifikované zvieratá a žili na danú dobu veľmi moderným spôsobom života. Môžeme rátať, že na stavbu bolo vyčlenených aj niekoľko stoviek ľudí, ktorí museli ovládať znalosti, ktoré sme doposiaľ prisudzovali historicky ďaleko mladším kultúram. Dominantou tejto stavby je niekoľko desiatok vápencových blokov v tvare T, z ktorých každý váži niekoľko desiatok tón. Svojou hmotnosťou viacnásobne prevyšujú oveľa mladšie megalitické stavby ako napríklad Stonehenge. Stĺpy v tvare T sa vyskytujú v mnohých starovekých kultúrach a často súvisia so ženským princípom. V okolí Göbekli Tepe ešte donedávna prekvitali tradície plodnosti. V Kurčine bola lokalita veľmi dlho známa ako Gire Mirazan, kopec želaní, a tiež Gire Navoke, kopec opuchnutého brucha. Göbekli Tepe v turečtine znamená kopec brucha alebo kopec pupka, čo zdôrazňuje predovšetkým tehotenstvo a hojnosť. Strom prianí, Moruša, ktorý sa nachádza na vrchole kopca, bol veľmi dlho miestom, kam sa ženy vydávali na púť v nádeji, že sa stanú plodnými. Kým sa nestalo svetovým kultúrnym dedičstvom, ľudia tam chodili obetovať zvieratá, najmä ovce alebo kozy, navštevovali ho najmä budúce nevesty, ktoré mali problémy s počatím detí. Ak ste si niečo želali, verilo sa, že svätí ľudia, ktorí tam sú pochovaní, vám tieto priania splnia. Oblasť stromu prianí sa nachádza aj hneď vedľa miesta, kde sa neskôr v budove Levie stĺpy našiel kameň ženských pôrodov, čo naznačuje spomienku na to, že toto miesto bolo miestom plodnosti. Okrem plodnosti je tu však niekoľko závažných zistení, kde môžeme zájsť do naozaj zaujímavých teórií. Táto stavba totiž prepája viaceré interkulturálne prvky, ktoré vieme nájsť v rôznych starovekých stavbách po celom svete. Na týchto stĺpoch vieme nájsť najmä vyobrazenia zvierat, ale sú tu aj isté zvláštnosti. Na jednom stĺpe nájdeme aj človeka, na ďalšom zase humanoida s krídlami a veľmi záhadné tzv. Príručné tašky, ktoré sú opradené rôznymi teóriami o ich význame. Tieto tašky nájdeme najmä na sumerských nástenných rytinách a nielen tam, ale sú prítomné aj v juhoamerických kultúrach a prakticky všade po svete. Existujú teórie a zachované kultúrne tradície, že tieto tašky využívali hviezdni ľudia na interdimenzionálne cestovanie vesmírom. Môže sa to javiť ako vtip, no takéto tvrdenia sa v rámci svetových kultúr skutočne uchovávajú už po tisícročia. Zaujímavosťou je tiež fakt, že celá stavba bola niekým cielene zasypaná po pár stovkách rokov od jej postavenia. Dôkazom toho, že sa tak stalo, je štruktúra zeme, ktorou stavbu zasypali, no tiež aj nálezový stav samotného Göbekli Tepe, ktoré je zachované v nadpriemernej kvalite. Čo bolo dôvodom pre jej zasypanie, zrejme zostane navždy záhadou. Ak Göbekli Tepe nepostavili primitívni ľudia, tak to teda. Sú zrejme len tri možnosti. Vzhľadom na komplexnosť stavby to mohli byť predchodcovia sumerskej civilizácie, ktorí sa neskôr presunuli do Mezopotámie, kde sa definitívne usídlili. Druhá možnosť je, že tieto civilizácie spolu zásadne nesúvisia a objavom Göbekli Tepe sme našli stratenú civilizáciu, o ktorej sme doteraz nemali žiadnu vedomosť. Tretia možnosť je, že sumerská civilizácia je ďaleko staršia a rozsiahlejšia ako si myslíme a ľudia, čo postavili Göbekli Tepe, patrili, prípadne sa odčlenili od Sumeranov. To, ktorá z týchto možností je pravdivá, zatiaľ nevieme. Najviac zarážajúcim objavom však je, že Göbekli Tepe zďaleka nie je jedinou takouto stavbou v okolí. V priľahlej lokalite je totiž niekoľko ďalších nálezísk, ktoré sú rovnako zaujímavé a záhadné ako Göbekli Tepe. Menovite Körtik Tepe, Tasli Tepe, Sefer Tepe, Karahan Tepe, Hamzan Tepe. Týchto nálezísk je však viac a môžeme len tušiť, koľko ich ešte archeológovia objavia. Na všetkých spomenutých miestach nájdeme spoločné znaky, teda monolitické vápencové bloky v tvare T. Môžeme teda spomenúť typicky druhé najpodstatnejšie nálezisko. Tým je Karahan Tepe. Karahan Tepe je neolitické nálezisko, je sestierskou lokalitou Göbekli Tepe a pochádza z obdobia 11 400 rokov dozadu. Bolo teda stavané v podstate zároveň s Göbekli Tepe.
Pozostáva z 18 zvislých stĺpov po obvode, 5 z nich je vytesaných z podložia a 2 obrovských T stĺpov dnes spadnutých v jej strede. Nájdeme na ňom vyše 250 obeliskov zobrazujúcich zvieratá a tiež 10 zvislých monolitov falického tvaru, vytesaných z podložia, ako aj vyčnievajúcu hlavu s hadím krkom. Na jej juhovýchodnom okraji vedie do hlavnej ohrady vytesaný otvor, vytvarovaný z podložia. Práve cezeň predniká svetlo pri východe slnka počas zimného slnovratu a osvetľuje kamennú hlavu počas 45 minút. V septembri 2023 objavili tureckí a nemeckí odborníci ďalšie sochy. Našla sa socha Supa a 2,3 metrov vysoká socha pripomínajúca človeka. Je to nahá humanoidná postava, ktorá je pravdepodobne zobrazená ako sediaca a drží falus oboma rukami. Prsty a rebrá boli označené hlbokými vrezanými líniami a okolo krku bol akýsi golier v tvare písmena V. Rovnaký motív je známy aj z iných nálezov, napríklad z tzv. Urského muža, približne 1,8 metra vysokej pieskovcovej sochy, ktorá bola objavená v roku 1993 počas stavebných prác pri nedalekom meste Sanliurfa. Göbekli Tepe svojou architektúrou a vekom už 10 ročia púta pozornosť verejnosti. Niektorí vedci, predovšetkým tí, ktorí nie sú napojení na hlavnú skupinu vykonávajúcu vykopávky, špekulujú, že Göbekli Tepe bolo v skutočnosti astronomické observatórium alebo možno dokonca biblická rajská záhrada. Existujú dve hlavné tvrdenia, na ktoré poukazujú tí, ktorí si myslia, že Göbekli Tepe malo nebeské súvislosti. Jedno naznačuje, že lokalita je orientovaná na presný geografický sever Zeme a bola zladená s nočnou oblohou, najmä s hviezdou Sirius. Miestni ľudia túto hviezdu uctievali podobne ako iné kultúry v regióne o 1000 rokov neskôr. Iní tvrdia, že rytiny v Göbekli Tepe zaznamenávajú dopad kométy, ktorá zasiahla Zem na konci doby ľadovej. Zaujímavé je, že zrejme každá starodávna kultúra na svete verila, že ľudia z hviezd sú ich bohovia. Niektorí dokonca tvrdili, že ich v istých pravidelných časových úsekoch aj fyzicky navštevovali. Či to bol Sirius, Plejády alebo Orion. Túto tému si však rozoberieme niekedy v budúcnosti. Teóriu o dopade kométy je rovnako potrebné viac preskúmať, pretože existujú známky a dôkazy o tom, že Zem v tom čase skutočne zasiahla nejaká kataklizmická udalosť a možno ani nie jedna. Každopádne, ak je niektorá z týchto vecí pravdivá, extrémny vek Göbekli Tepe by z neho skutočne urobil najstaršie známe astronomické miesto na svete. Tieto tvrdenia o spojení Göbekli Tepe s nočnou oblohou a dopadom kométy však hlavný tím, ktorý chrám aktuálne vykopáva, zväčša zamietol. Podľa nich je síce archeologické nálezisko pozoruhodne dobre zachované, ale sily času zmenili polohu niektorých prvkov, tak tieto tvrdenia nepovažujú za relevantné. Napriek tomu sa zdá byť veľmi pravdepodobné, že centrálne stĺpy v jednej ohrade boli orientované smerom k slnku vychádzajúcemu v deň dožinkových slávností pred 10 400 rokmi. Göbekli Tepe je stále predmetom mnohých otázok, na ktoré možno nikdy nedostaneme dostatočné odpovede. Môžeme dúfať, že v budúcnosti sa nám podarí získať viac dielikov do skladačky. Už samotný fakt, že toto nálezisko existuje, je prelomový. Je to objav zásadne prepisujúci históriu ľudstva. Nech sa na to pozrieme akokoľvek, je nad slnko jasné, že ľudstvo v dávnych dobách bolo omnoho vyspelejšie, ako si myslí istá časť ľudí. Ak sa vám toto video a moja tvorba páči, môžete mi pomôcť. A to tak, že ťuknete páčik, hodíte odber, prípadne sa pridáte k odberateľom Gnosty na platforme Hero Hero. Tam nájdete rôzne zaujímavé články, diskusie, tipy na videá a dokumentárne filmy a aj moje osobné postoje a dišputy. Tak čaute pri ďalšom videu Gnosty.